Urobte radosť svojim deťom a ešte ich aj niečo naučte. Napríklad s pomocou programu Spievajme a tancujeme s Míšou. A po prípade úplne zadarmo. Když sa oheň rozhoří, vodou do nej stříkáme. Poďte na Facebook televízie Severka, dajte like na súťažný obrázok a ste v hre o 2 vstupenky na predstavenie, ktoré bude 21. novembra o 16. hodine v kine Strojár v Martine. Lajkujte a užívajte si život s televíziou Severka.